Stáva sa vám, že prídete na chatu alebo do domu a predchádzajúci kúrič vám nechal takéto sklo, v prípade sa stalo vám. Ešte predtým, ako začnete čiernotu škrabať alebo pracne šúchať vlhkou handričkou či vreckovkou namačanou v popole, v prípade čistiť chémiu na umývanie krvových skiel, ktorá vám zateká na tesnenia a skracuje ich životnosť, skúste tento jednoduchší návod, ktorý som vymyslel. Samozrejme, najprv pec rozkúrte, aby ste nemrzli. Následne zavrite predný oplach skla, naplno otvorte spodný prívod vzduchu. Tesne pred sklo, nie však na sklo, položte pár tenších, suchých konárikov alebo triesok, ktoré používate na podkurovanie. Nezabudnite, že pec aj sklo už musí mať minimálne nominálnu teplotu, aby sklo nedostalo teplotný šok. Zavrite dvierka a následne sledujte, čo sa bude diať. Môžete po dokúrení samozrejme sklo aj manuálne dočistiť a verte, že to bude podstatne jednoduchšie, ako sa namáhať s tou zapečenou čiernotou. A nezabúdajte na starostlivosť aj o váš komín. Najlepšie po sezóne, keď kominári nemajú toľko práce. Ďakujem za palček hore a odber môjho kanála, aby som mal motiváciu pravidelne a ďalej pre vás tvoriť. Kúreniu zdar.